Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli videí Pasce v otvorení. Priatelia, túto pascu som ani nevymyslel ja, ani dokonca som ju nepoznal, ale poslal nám ju jeden náš fanúšik Lukáš2221, ktorý hráva tiež na portáli liches.org, na ktorom hrávam aj ja, a tam mi poslal tip na túto peknú ideu, ako veľmi rýchlo a efektne vyhrať s vašim súperom. Naozaj som túto pascu alebo tento motív nepoznal a o to viacej sa mi páči a verím, že sa bude páčiť aj vám, pretože tá pasca je pomerne rýchla, jednoduchá a čierny naozaj môže veľmi jednoducho do nej skočiť, pretože je navyše veľmi, veľmi sexy a lákavá. Poďme sa na ňu spoločne pozrieť. Bielý začína partiu úplne obyčajným ťahom D4 a čierny zahrá F5, je to nejaké otvorenie, ktoré nájdeme možno aj pod názvom holandská obrana a podobne, ale to nie je podstatné, ako sa to volá alebo ako sa to nevolá. Ide o štandardný postup. Dobre. No a teraz začína taká tá možno zvláštnosť, že bielý hneď ide strelcom na G5 a poviete si, fúha, že prečo hneď takto, prečo nie, napríklad ja som na F3 a podobne. Ale je to vlastne taká mini provokácia toho čierneho, pretože teraz ten biely vlastne bráni postupu toho pešiaka na E7, teda na E6 napríklad, alebo prípadne niekedy na E5. Nakoľko, ak by sa ten pešiak pohol, tak samozrejme, že ten čierny príde o dámu. Nuž! A keďže hneď takto v druhom ťahu ten biely tam vypadne s tým strelcom na toho čierneho a v zásade mu bráni v takomto prirodzenom vývine, pretože on by určite chcel hrať nejaké E6, potom možno strelcom niekde na B4 dať čach a podobne. Nuž, tak si povie ten čierny, ja toho strelca vlastne hneď napadnem a uvidíme, že čo spraví. Tak ide povedzme, ide H6 a teda chod strelec preč, fuj strelec. A strelec teraz ustúpi na zvláštne pole. Asi by som uvažoval ísť niekde s ním na D2, ale komu sa chce takto vrácať naspäť? No a tak ustúpi na H4 a tu skrsne tomu čiernemu geniálna myšlienka, geniálny plán a povie si, tak ty si ma chcel hneď na začiatku takto zapalovať, že nebudem môcť ja vyvinúť svoje kráľovské krídlo, lebo mi vyhodíš dámu. A teraz za trest ja ti toho strelca chytím a zoberiem. A ide hneď do ňoho G5, strelec je napadnutý. Čo môže teraz bielý robiť? No má jediné pole na odstup a to je G3. OK, a tu si už čierny medli ruky, budeme mať strelca, teší sa. A zahra F4. A strelec je, priatelia, v pasci. A bielý, nachádzame sa v štvrtom ťahu, to vyzerá tak, že vlastne bielý asi partiu rýchlo prehrá, nakoľko prichádza o strelca. Nemá tu čo rozumné s tým strelcom ani ujsť, ani vyhodiť toho pešiaka, lebo tak či tak o neho príde. Nuž chcel provokovať a takto dopadol. Ale bielý má jeden tajný triumf. A tým je nenápadný ťah E3. Nenápadný preto, pretože v tejto chvíli ten biely chce jednoducho pešiaka na F4 zobrať. Ak ho vyhodí naspäť G pešiak, tak ho ešte vezme strelec a biely by získal pešiaka navyše. Ešte navyše aj jeho strelec by stal zrazu na poli F4, odkiaľ by krásne kontroloval celú šachovnicu. No a navyše to kráľovské krídlo by bolo také bez tých pešiakov, povedzme rozbité alebo otvorené, a ten čierny by už nemal veľa možností iba uvažovať na nejakou veľkou rošádu, aby s tým kráľom utiekol z toho centra. No dobre, ale tak čierny je v takej euforii, že však chytil som ti toho strelca, ja ťa potrestám. A on ho naozaj vezme, priatelia. A tu prichádza nepríjemné, ale žiaľ Bohu, rýchle vytriezvenie. Pretože bielý, tam tadadá, prichádza dámou na H5 a je to šachmat. Je to šachmat, nič viac k tomu asi sa nedá povedať, len to, že tá idea vylákania toho čierneho a na také namotivovanie, že poď, ja ti toho strelca vezmem, s plánom takéhoto jednoduchého matu hneď v šiestom ťahu sa mi extrémne páči. Je jednoduchá, ľahko realizovateľná a ja ďakujem veľmi pekne Lukášovi 2221 za tip na túto ukážku alebo na túto
pascu v otvorení. Pokiaľ aj vy by ste mali nejaký nápad na nejakú peknú pascu, koncovku alebo čokoľvek, kľudne mi napíšte či už do mailu alebo dole do komentáru, určite sa na to pozriem. No a pokiaľ sa vám aj video páčilo, tak budeme rád za váš like, dislike, samozrejme odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.